Chceš infarkt alebo mŕtvicu? Choď do fast foodu, tam ti radi pomôžu. Samozrejme, z tvojej peňaženky. Sonikov Oreo Peanut Butter Shake má 1440 kalórií a 32 gramov tej zasranej nasýtenej masnoty. 180% denného limitu. A ešte 14 gramov soli, len tak, aby ti to rýchlejšie odrovnalo cievy. Burger King? Bacon King má 1200 kalórií. To je burger, nie jadrová zbraň. 4 hodiny chôdze, aby si to spálil, a to bez hranoliek a koli. Shake Shack, dvojitá porcia hranoliek, 1910 kalórií a 49 gramov tej tukovej sračky, čo ti upchá tepne na 3 dni. Wendy's, precel Bacon Pub Triple, 1220 kalórií a 1850 mg soli. Cheesecake Factory, Burrito, 2080 kalórií a 69 gramov čistej smrtky. Na spálenie potrebuješ 30 míľ chôdze. 30! Fast foody nás pomaly zabíjajú, len aby mali zisk. Ak nechceš zomrieť na zasratý cholesterol, prestaň tam žrať každý týždeň. Sleduj ma, ak chceš počúvať pravdu, nie marketingové sračky.